Scotty! Dojatý víkend, dojatá šer a víťaz Darius Scotty. Bravo! Bravo! Super! Nečakal som vôbec, nečakal som to, akože pre mňa sú fakt víťazi všetci a to je taká iba pekná bodka za tým všetkým, že je to takto, takto to vyšlo a som fakt veľmi rád a ďakujem všetkým, fakt všetkým. Čo sa ti prehnalo hlavou, keď zrazu Pico zdvihol tvoju ruku? Že sa pomýlil, alebo že si ešte robí srandu, lebo som, fakt som to nečakal, že by som mohol vyhrať a... Ale som fakt veľmi rád, snažil som sa zo všetkých síl robiť vždy najlepšiu show, čo ale aj všetci moji kolegovia robili. A vždy sme išli naplno a áno, stalo sa to, povedal to Pico a je to tak, no. Pamätáš si, kedy si naposledy takto úprimne plakal? No, Titanic, neviem. Ja som citlivý na takéto veci a ja sa teším aj z iných, čiže keď sme aj na premiére niekedy chalani mali, čiže vždy sa dojmu ma vždy nejaké slova, ktoré pekné sú. A toto ma dojalo fakt, že som sa triasol a ten pocit bol fakt neuveriteľný.